späť a dneska sme v ďalšej časti Sliteria. Takže teraz ma to nejako začalo baviť strašne Sliterio. Neviem prečo, ale nejako ma strašne začalo baviť a dúfam, že si užijete toto video. Poďme na to. Takže sme tu takýto maličky. Chceme sa chystať dať 30 000. Dúfam, že sa nám to podarí a dúfam, že to aj spravíme. Fúha. My sme tu, musíme ísť do stredu. Toto bude trošku dlhšie trvať, dá sa to povedať, ale nevadí. Poďme na to, Toto hovorím, že nikto proti mne nemá šancu teraz. Nikto. Ja si chcem premenovať meno na Master of Sliterio, ale mi to nejako nejde, neviem prečo, ale naozaj mi to nejako nejde, je to divné. Poďme na to, poďme proste dať, poďme do stredu a tam chceme všetkých zjesť. Bude to trošku trvať, Počkajte, tohoto si tu chceme dať. Ale no tak toto sa nám trošku nepodarilo, nevieme prečo, ale ideme na ďalšie, poďme na to, poďme dať nejaký dobrý high score znova. Keby sme toho zjedli, tak ja úplne, že mňam by som povedal. Lebo by to bolo také, že posvätné, viete. Lebo mňam hovoria iba henty, že ktorí ich zjedli. Poďme subscribe, No, konečne sme ho zjedli. To nám strašne dlho teraz trvalo. Ja neviem prečo. Ale dúfam, že nebudeme my. Ešte šťastie, že sme ho tak zaokrúhlili. Dobre, takže máme dobrú potravu teraz. Dobre, sme ho zjedli. Áno, ďalšieho sme zaokrúhlili, teraz sa nám nejako dobre darí. Neviem prečo, ale dobre sa nám darí. Nemám pravdu? Však mám veľkú, poďme. No tak, poď, len si naraz. Stupenka je voľná si do mňa naraziť. Presne takto som to chcel. Ďakujem ti veľmi pekne. Áno, nemôžete dať taký maličký kruh teraz tu. Ako ja som to dal teraz. Musíte to urobiť také veľké. Lebo keď to urobíte také maličké, tak to máte na nič. Úplne že na nič. To máme úplne na nič. Chápete to? Ešte tohto si tu musíme zjesť. Nech máme nejakú potravičku a áno. Zjedli sme ho. Jej. Dali sme ho. Videli ste to? Videli ste to? Čo bolo? To bolo šialené. Takže ďalšieho sme zjedli. To je neuveriteľné, že čo teraz robíme. Fakt, že je to neuveriteľné. Teraz urobíme obrovitánsky kruh. Aj sme ho urobili, podarilo sa nám. Mám pravdu? Trošku zmenšíme. Teraz to robím trošku rýchlejšie, aby sme ho rýchlejšie zmenšili. Tak toto už nebude, dámy a páni. Tak toto sme urobili obrovidánsku chybu. Neurobili, ale skoro sme narazili. Aj teraz. Videli ste, ak sa nám to zatlačilo. Bolo šialené a tento zomre. Vidíte tú potravu, vidíte to svietiace, že čo tam je? Jeden. Čo hovorím? Nemá šancu, teraz do mňa narazí ako hlúpy. Možno ja do ňa narazím. Môže sa stať hocičo sa môže stať teraz, hocičo. Dávajte si teraz veľký pozor, je tu už mŕtvý, už nemá šancu. Už čo som hovoril, je celý krvavý, už je mŕtvý. Ako keby je krvavý, tak toto keď zakolísime. Tak to sa nám vážne podarilo.
Jak sa to nám podarilo? Tak teraz sa úplne teším, lebo sme urobili vážne veľký kruh teraz. Wow, predstavte si, že budem mať celú túto potravu v sebe. Toto bude niečo, tak toto bude niečo, ešte sme ani nezomreli. Wow, jedenkrát sme zomreli. Zatiaľ jedenkrát sme zomreli. To je fakt, že šialené. Úplne, že šialené. Wow, tak toto máme hajskoriak. Toto máme potrebu, jak voda. Tak toto už není. Tak toto si myslí, že si so mňou bude len tak zahrávať. No nebude si so mňou zahrávať. A henten má šťastie, že není v kruhu. Že není v kruhu zomretých. To je taká sranda proste, všetkých ich tu dať. Vidíte, že ak ich hulinko dávam, tak to je proste aj pre vás by to bola sranda. Možno, že ste niektorí Slováci, niektorí nie, ale to je jedno. Niektorí ste možno Češi, niektorí ste Američania určite. This is for you, teraz som to povedal po americky. Tí, ktorí to pozerajú a takýto veľký kruh. Tak toto je kruh nejakých oných. Kruh mŕtvych. Toto je kruh mŕtvych. To som nejak dobre dal, takže tak toto, ja by som nechcel byť v tomto kruhu, vám poviem, že ma jeden obrovský tak zakolesil a fakt, že by som bol mŕtvy, tak to nechcem, tak to by som nechcel ani za nič. Tak poviem vám, že dúfam, že títo si to užijú v tomto kruhu. Dám im tam takého DJ-a. Počkaj. Ešte ich asi trošku. Máme 27 000, už 28. To je šialené úplne, že wow. Ak vidíte, je to úplne, že dobrý rekord. Ja si myslím, že dá sa to urobiť akože dobre. Dá sa byť na tomto serveri prvý, vám poviem. Dá sa, nie že by sa nedalo, ale vždycky sa dá. No tak toto už sme prehnali. Tak toto už je high score pre normálnych. Áno tak. Tak to bolo tesné, vám poviem. Už máme niečo 30. To je šialený high score. Holy mother. Tak toto, keď ešte budeme pokračovať, tak toto dáme svetový rekord, vám poviem. Tak toto dáme svetový rekord. Ešte keď 33 000, 35 000, what? Tak toto už nevypadá ako srandička. Myslel si, tak toto bolo čestné. Strašne, tak to bolo strašne tesné, vám poviem. Dáme ešte 40. Stupneme ešte na 40. Keď to dáme, tak to bude... Aj teraz máme nový rekord, ale ešte nech stupneme na 40. Holy, tak teraz nemôžeme prehrať. Áno, nemôže. Ale no tak, poďme rýchlo, poďme na to. Tak toto je už nervozita normálne. Ale stúpli sme na 40. Toto je náš nový rekord. Mali sme 34 000, ale teraz sme to stúpli. Strašne vám ďakujem, že ste toto video páčili, že ste toto video pozerali a uvidíme sa na budúcom, možno, asi pravdepodobne s Literiou. Čaute.